Chorý lev. Stalo sa, že silný a mocný lev ochorel. Už nevládal vybehnúť si ani na lov a čoraz viac ho sužoval hlad. V núdzi prišiel na výborný nápad. Schytil pero a pozval k sebe na návštevu ostatné zvieratá. Tie sa aj čudovali nad jeho milým listom, ale keďže sa leva báli, neodvážili sa mu odporovať. Po dlhej porade sa rozhodli, že každý deň k chorému zájde niekto na návštevu. Lev sa však vyfarbil, len čo zviera vošlo do jeho jaskyne, zaraz ho zožral. Iba po líške nebolo ani chýru, ani slichu, a tak sa lev pustil do písania lichotivého listu. Drahá moja ryšavá priateľka, teba mám zo všetkých zvierat najradšej, prosím ťa, navštív ma v mojom príbytku. Líška hneď vedela, koľko bije. Keďže však bola zvedavá, vybrala sa k jaskyni kráľa zvierat. Zastala si k jej vchodu a zvolala. Pekný deň ti prajem, priateľ môj drahý. Povedzže mi, ako ti slúži zdravie? Ako dobre, moja milá, že si prišla. Na oko sa potešil lev. Som slabý ako mucha. Poď len dovnútra a presvedč sa na vlastné oči. Ja teda dnu nevkročím. Ako vidím, veľa stôp vedie do jaskyne, ale von ani jedna. Riekla na to líška a už utekala, ako by ju naháňali. Veru, veru, múdry si všimne aj malé príznaky nebezpečenstva a tak mu unikne.